Takže som späť, skočil som na Inferno 2, ideme tu Inferno 2, Inferno 3, Q2, že už sa mi to pletú tie čísla a kadejaké označenia. Ale chápeme sa, veď aj sami vidíte vlastne pekelná obťažnosť, pekelná obťažnosť, ktorý mi tu svieti a Inferno 2 hádam poznáte. Na konci je pavúčik. Ja pavúčiky nerad. Ako? Ako zvieratko, ako pavúčik sa mi to hodne páči, ale keď mi to lezie niekde nad hlavou na strope alebo niečo, tak ma ide šlak trafiť. Raz ma uhryzol pavúk v lese a dosť to bolo bolestivá spomienka. Odtedy to nejak veľmi nemusím. No ale vráťme sa k tej debate, čo som spomínal ohľadom vzdelania účtov. Neviem, či celkom chápem, čo sa tu vlastne dialo a riešilo. V podstate, že nemôže na vašom účte hrať nikto iný ako vlastne vy. Je to celkom zaujímavé, to znamená, že keby napríklad Mafan bol u mňa na návšteve, sadol mi na stoličku, kde ja mám vlastne hru spustenú, tým pádom by mi zablokovali zabanovaný účet, len kvôli tomu, že vlastne zdieľal som svoj účet s niekým, že hral na ňom niekto iný. To, že napríklad, ja neviem, hrozní ľudia, čo tu poznám, akože veľa ľudí, čo hrávalo, dokonca aj jeden z top mágov na serveri, tak hrával tak, že viacero ľudí hráva na jednom účte. To je tiež celkom zaujímavé, že vlastne je spoločný, ja neviem, troch ľudí ten účet. To ako nerozumiem, teraz všetky treba zabanovať tie účty. Nerozumiem tomu. Teraz sa tu akože niekto má nejaké dieťa, to dieťa mu sadne na komp, zahra si na jeho účte, samozrejme zablokovať, zabanovať. Ako nechcem narážať na konkrétnych ľudí, ani čo sa riešilo na fore, je mi to jedno, nezaujímavé ma v podstate to. Dosť ľudí sa navážilo aj do našej gildy, toto tiež nebudem rozvádzať nijak. Je to každého osobná vec, ja mám na to vytvorený svoj názor, vytvorte si na to svoj názor, ale nemyslím, že je to také pravidlo, ktoré sa jednak je dokázateľné nejak, ako to môžete dokázať potvrdiť. Teraz sa tam stačí, aby napríklad hovorím, Mafan je u mňa na návšteve, príklad, a je na mojej Wi-Fi. Čiže vlastne zdieľame rovnaký internet, máme rovnakú IP adresu internetu. Takže čo to znamená pre nás? Akože môžu dokázať, že bol na rovnakej IPčke, to znamená pravdepodobne sme zdieľali účty? Ako MAC adresa môže byť iná, lenže to ako... Ide o to, že aký dôkaz sa dá použiť na takéto tvrdenia, na také tie veci. Ako je to prekázateľné? To, že sa rôzne stránky, kde obchodujú priamo s účtami, to by som trestal. To mne sa vôbec nepáči, ako obchody s účtami a podobne. Je to... To áno, to chápem, že za toto banovať účty, ísť na tie stránky a všetky tie mená, čo tam vidíte, že niekto predáva taký, hen taký účet, rovno to zabanovať. Je tam dôkaz, je tam fotka, pekne zablokovať tie účty. To je jedna vec, ale nie za takéto veci, že fakt... Nerozumiem, ako môže sa niečo také... A neviem, ako je to vôbec ani reálne prekázateľné. Dokonca nejaký doživotný ban za nejakú kravinu z toho dostať, čo ako... Čo ani nie je nijak prekázateľný dôkaz. Nerozumiem tomu. Ono to pravidlo je zneužívané. Vážne to bolo robené, to pravidlo, len kvôli tomu, aby tie dané účty sa nepredávali, aby sa s nimi neobchodovalo. Veľa ľudí to zneužíva, pretáča si to tak, ako by si to predstavovalo, ako by to chcelo, ako to niekomu vyhovuje. Je to proste pravidlo, pri ktorom sa dokážu nielen admini, ale aj celkovo Big Point zbavovať otravných ľudí, lebo hodiť nejaký dôkaz do plena, ktorý si kvázi vytvoria, alebo si nejak vymyslia, alebo postavia ho na základe neopodstatnených vecí, ktoré sa dajú vysvetliť hociak, je proste hlúposť. Týmto videom hlavne som chcel apelovať samozrejme na to, aby ste neobchodovali s účtami, prosím. Jednak môžete prísť o prachy, jednak vás môžu oklamať, jednak to môže byť o mnoho horšie, že fakt zablokujú vám, zabanujú vám tie účty, okradnú vás, proste nerobte to, neobchodujte s účtami. A naopak by som chcel apelovať aj možno trošku na to vedenie, aby to dané pravidlo bolo nejakým spôsobom fixnejšie upravené a nie preto, aby to bolo zneužívateľné, aby sa dalo odstavovať ľudí od tejto hry. Nerozumiem, no dobre. Nechám to tak, v podstate, ak niečo k tomuto máte, rád si to prečítam, rád ma to zaujíma, ma to. Dajte to mi pod video. Rád to preberiem v nejakej diskusii.
prípadne to posunte niekam ďalej, tie video, keď ľudí to, čo to zaujíma ohľadom tejto témy. Ešte raz, neobchodujte s účtami, je to bullshit. Pekne si založte, hrajte si vlastne, vytvorí sa vám k tej postave oveľa väčší vzťah, ako keď si kúpite nejakú postavu. No, takže to asi tak všetko k tomuto, čo som chcel povedať. No a kde sa to, ideme na Archusa. Archus je vpravo dole, okej. Okay. Si to tam hodíme trošku. Arachna. Arachna ako boss nie až taký ťažký. Horšie je, keď hodí na hlavu vám meteor a v zápäti na to vás aj hryzne, alebo fúkne do vás a hryzne. Proste kombinácia dvoch útokov je pre mňa neustateľná. Ale dá sa teoreticky tomu vyhýbať, pokiaľ nebudem hr a rýchlo sa snažiť ju zabiť. Dám si radšej trošku na čas. Malo by to byť bezproblémové. No ako ste si všimli, temné mince stále skladujem, takže na štvorlistky 19, takže budeme za chvíľku dvíhať ďalší kameň v amulete. Ďalší kameň, aby ste to upresnil ďalšiu runu. Takže mám to takto a budem dvíhať na ďalšie trojky na 4,5. Robím si rebríčky, robím v podstate solo rebríčky, skupinové rebríčky, hoci čo dokopy momentálne. Som sa trošku dal na tú farmu. Včera som sa prehodil na tanka, zistil som, že dokážem sa s tými vecami, čo mám vlastne na štvorke, sa dokážem preskladať na nejakých 200 000 života, keď stojím v meste, čo je akože si myslím dosť slušné. Ešte keby som to hovorím dvihol na tú šestku, tak by to bolo oveľa slušnejšie. Samozrejme začal som si skladať aj ja do PvPčka set so štítom. Aj ten bude upravený, napríklad ten set z kocky, čo hovorím, tak ten bude upravený na toľko, že vlastne nebude tam mať plus 50% HPčka, ako sa to je bonus, ale bude len kvázi len 25%, čo je aj tak dosť. A hlavne neviem, koľko ľudí to hralo kvôli HPčka, väčšina ľudí to určite hralo radšej kvôli tým kritickým škodám, ktoré sa tam nachádzajú. Presne o tom vravím, kombinácia pad meteoritu spolu s uhryznutím. Skončila mi dračia koža a tým pádom to bolo smrteľné. V podstate väčšinu dám bez umrtia, ale čo sa stane, že ma zabije. Hovorím, nemám tie veci tak, ako by som chcel mať. Že aj tá výdrž nie je bohviaka. Aj tie odolky nie sú na to uspôsobené. No ale pozrieme sa teda na nejaké to repetečko. Uvidíme, či sa mi to podarí. Bez umrtia. Dúfam, že teraz to už dám. Nevadí. Nevadí.
že je to bez smrti, no. Nebudem celú mapu kvôli tomu prechádzať, aby som vám ukázal, že sa to dá aj bez smrti, ale v podstate videli ste to, že je to easy. Hovorím, najhoršia je kombinácia, keď vám padne meteor na hlavu a zároveň vás hryzne, to vtedy je v podstate obrovský damage, tým, že nemá žiadne bloky, tak dostanete sadu. Najlepší čas 7.40 tu mám. Zatiaľ mám nejakých 147 tisíc. Dobre, takže to bolo v tomto videu zase všetko. Vidíme sa v ďalšom videu. Dneska by som chcel trošku ponahrávať viac toho. Hodím to všetko na YouTube a že sa vám to bude páčiť, takže zatím. Vidíme sa za chvíľočku na Q3.